Ti ukážem vlastne, prečo je dôležité dávať ten rozmer, aký som napísal. Tento obrázok je napríklad v rozmere 700x700. Vidíš, je to štvorec. Hej. Jedno, či je to 700x700, alebo 2,5x2,5, ale musí to byť proste štvorec, štvorcový tvar. Toto, čo si mi poslala ty, je obdĺžnikový tvar. Ako vidíš, vidíš, ako to orezuje zle. Hej. Tu je to pekne. Z každej strany určitá medzera, presná. A tu je to zalomené, hej. Čiže to je dôležité, aby ten obrázok mal presne rozmer. Keď napíšem, že treba obdĺžnikový, treba obdĺžnikový, keď treba obrázok štvorcový, treba štvorcový. Čiže tento obrázok treba orezať tak, aby bol z neho štvorec. Lenže vzhľadom tomu, že je to takto urobené, tak z neho je veľmi ťažké urobiť štvorec. Trebalo by ten obrázok, keď tak použiť úplne iný, alebo druhá vec je, že aby ste sa vy s Tomášom s tým pohrali a aby to nezmenilo nejak štruktúru. Pretože ak na tvrdo tomuto obrázku dám rozmer 700x700, tak ho proste ako keby do seba tak zleje, hej, a bude vyzerať ten dom taký tučnejší a nebude vyzerať tak pekne. Takže toto je ten rozdiel, prečo musia byť dané obrázky v rozmere, aký som popísal. Hej, čiže preto som bral, lepšie je to poslať cez počítač ako len cez mobil, hej, lebo treba to upraviť.